Vítam vás pri pokračovaní Minecraftu. Získal som také veci a kúknite, čo tu mám. Kúknite sa. Je tak? Čím to? Tak? Čím to tam? Mal som. V tejto jaskyni sme asi všetko dokončili, ešte ten diamant. Preskúmal som celú túto jaskyň, celú tamtu. Tu tejto som nebol, to sa mi zdala, že ako nám, takže čaká nás ešte toto. To je dosť, som mal povedať. Lapis berem. Lapis potrebujeme enchanty. Tu budeme budeme enchantovať veci, fajn, máme všetko. 17 železa, dobre, nech sa to... Nechaj, dajte som vybral toto. Však nechaj toto. A nech sa to pečie a ja si idem vytvoriť. A kúknite, čo mám. Vidíte? Vidíte to? Fajn. Toto. Fajn. Ešte. Čo mohli by sme si tu spraviť taký poriadok, pretože mám tu fakt bordel inventári. A to asi nepotrebujem. Ani toto nepotrebujem, ani toto. Čo ešte nepotrebujem? Jedno nepotrebujem, máme to. Fajn, to schováme. Toto asi potrebovať už nebudem. Toto určite nie. Si dám sem, tak, postol sem, toto určite. A čo si vytvoríme? Štít, tu máme všetko, máme full. Toto si môžeme zaštiť s tým ináč, toto. To môžem to... Môžem to zjesť, fáda. Aspoň také nástroje si vytvoríme. A to myslím fakt naozaj. Moje nástroje sú na hovno. A ako vám páči. Fajn, počkáme. Tu už je tma, takže sa ideme vyspať. A nehrám to na Xboxovom ovládači, hrám to na PlayStationovom. Si dáme sem, tak. Dáme sem a chcem si dať čo spraviť. To vypečie. Uhlie si schováme. A čo máme minúta si vytvorím. Ukajte, železnú. Túto vyhodím. Pozrite. Ale to si rozpojím, nebudem. A môžem si spraviť fetu. Ukajte.
Dobre. Ideme dole. Ale tam je... Počkaj, nedostali nám. Ostal som tam iba jeden diamantčák. Páli sa. Nestraš ma, čo ma strašíš? Neznám som to dosť úspěvka, ja bojím sa. Pomoc. Zlato. Našli to, dobre, zlato. Tu je zlato. Potrebujeme zlato na zlaté jablka, takže všetko zlato bereme. Budeme to ešte trošku a potom už pôjdeme povrch konečne. Dva diamanty. Ešte zbudem sa počuť, to sme, ale mohli by tam byť viac. Zlato. Skoro som si nevšimol, že toto zlato. Tu je voda. Voda. Chobotnice. Začiatočné kamarátky. No to je. Zlato. Bremastejn. Bež, rýchlo do vody. Práve som skoro zomrel. To akože... Som mal extrémne šťastie. Ale fakt extrémne šťastie. Koľko mám zlata? 14 zlata, 2 diamantov. Dosť krízový úlovok, ale čo už. Lepšie ako nič. No ja tu iba umieram. Však sa už chop. Aj, dosť, idem na povrch. A toto asi skrátim, toto nemôžem. Fajn, dostali sme sa vonku. Dostali sme... Bude tu dať, kde vesnice, tu budem už nezúčil. A soker non è nič. Fajn.
Si pozerať, čo to nejde, tá vesnica, pretože sú tu túto dýne. Tak vieme slovo dýne, česky. Vole, koupil jsem mi ty dýně, jo. Fajn. Tu je more, samé more, to. Savana. Ty. Len pokračujem výborne. Pokračovanie. Savana, čo je to? To by sme púšť. Ty taká děravá savana. Viděl jsem tam, počkej, tam bude tu taky dědina. To jsem viděl, toto ne. Právě jsem to viděl vesničano. Hej, tu je. Čo tu robíš sám? Čo je to za vesničano? Neviem sa vyspať. Aj, môžem spať. Neviem, čo je to za vesničano. To asi z tej novej verzie, čo vyšlo. Ale mohol by som nájsť už tú vesnicu konečne akože. Nikde by. No, nekúkaj na mňa. Dobre, tak tešite sa na druhé video z mojej kapitoly. Tak, čaute.